Počasie síce je pomerne teplé, áno, to je pravda, ale bola som dnes v Ikei a bola som sa pozrieť ešte v nejakých obchodoch kvôli vianočnej výzdobe, lebo všetci musíme vyzdobovať na Vianoce a je to pekné kvôli nám, kvôli deťom. No a tam je čisté šialenstvo, čisté šialenstvo. No a povedala som si, že urobíme si aj my nejaké videá, aby sme sa čo najjednoduchšie dostali k nejakej krásnej výzdobe. Viete, že ja nie som veľmi za nejaké komplikované veci, tak som si nakúpila zo pár vecí a chcela by som vám ukázať, ako urobiť čo najjednoduchšiu výzdobu. Teraz urobíme výzdobu takú predadventnú, predvianočnú, ktorá sa dá rýchlo zmeniť. Ale ktorá vyzerá veľmi efektne a pôsobivo a hlavne ktorá je jednoduchá. Takže keď sa vám nechce kupovať nejaké komplikované veci, môžete si použiť gule, ktoré máte z vianočných stromčekov, môžete použiť aj veci, ktoré si zoberiete, nájdete v lese, napríklad konáriky alebo čo také a urobíme si krásnu výzdobu. Ja som si našla takúto nádhernú vázu, mám ju niekde odloženú, zapračenú, som mala dávno, ale keďže som pozerala trendy, aké majú byť teraz na Vianoce, lebo viete, aj také niečo je, že trendy na Vianoce, predstavte si, to sa vo Frankfurte na trhu v lete sa určuje, že aké sú trendy na Vianoce, no to je fakt úžasné. Ste skôr za klasiku, alebo aj vaša výzdoba podlieha modným trendom? A teraz je geniálny trend, že všetko. Takže to je výborný trend. Samozrejme, trendy sú minulé, pred 2 rokmi boli rúžové, potom boli červené, vždy nejaké, aby sa dobre kupovalo, aby sa točili prachy, však ono to správne je. Ale teraz je výborný trend, že všetko. No a všetko znamená všetko, všetky farby a veľa je zvierat, ale výborný trend je tento rok, že čerstvé kvety. To znamená, že každé 2 dni budete meniť adventný venec, to je tiež dobrý nápad, ale ja to robiť nebudem, aj keď ten trend je skvelý. No a poďme teraz na takýto normálny trend. Ja som si zobrala túto prekrásnu zlatú medenú, takú medenú farbu, to sa mi veľmi páči a mám to aj tu v byte. Sice teraz tu nie som vo vlastnom byte, som na zámku. Sme princezny, pretože sme na zámku. Toto vám poviem tak niekedy inokedy. A ideme plniť. Poďme plniť túto krásnu velikánsku vázu. Samozrejme, keď nemáte takúto veľkú, no tak si zoberiete menšiu. Taká, ako sa vám zmestí do vášho malého bytu alebo vášho obrovského domu. Toto naplním asi za 6 hodín. Takto týmito krásnymi gulami. Rôzne veľkosti, ale nech je to v jednom tóne farebnom. Keď si tam necháte tie šnúrky, bude to blbo vyzerať, tak ich radšej postrihávajte a keď budete robiť vianočný stromček, no tak si to potom zase tie šnúrky dajte. Ak si toto nechcete nechať. Neviem, čo chcem, viem, čo nechcem. Alebo to môžete mať miesto stromčeka úplne kľudne, ak nemáte chuť na nejaký vianočný strom, ktorý vám zaberie pol izby, no tak je lepšie, keď si to tam necháte. Ale vyzerá to fakt super. Ja tam dám aj tieto malé. Stačilo. Dobre. Teraz sem dám toto kríčie. A toto kríčie ozdobíme. Doplnili sme guláškou povrch. Pozrite, to vyzerá pekne. Hezky. Ono to už aj samotné je nádherné. To je fajn robiť aj s rodinou, lebo to je také zábavné. No a teraz tam dáme, viete, že trendy sú vtáčiky a zvieratka, tak tam dáme teraz zvieratka a pomaličky to začneme ozdobovať, čo trvá asi tak 6 hodín, nebojte sa. Kúpila som si 2 sviečky, sviečočky, malinké. Jedny sú teplé svetlo, druhé sú studené svetlo. Ja mám radšej teplé, ale niekto má rád studené, keď má taký chladnejší byt. Ugh, is it hot in here? Or is it just me? No, čo poviete? Skúsime teplé, alebo studené? Teplé je toto, to je také detské. Keď máte dom do hneda, do oranžova, tak sa vám tam hodí teplé svetlo, ale ja tam dám tentokrát studené, lebo to je fakt elegantné. Pozrite sa na to. Je to roztiahnuté, je. Dobre. Tak. Tak toto je veľká priestorová dekorácia, ja som na ňu veľmi pyšná, lebo sa mi páči, bude to tu krásne, budeme toto mať také 2 mesiace, bude to tu svietiť a bude to pekné. A skúste mi aj vy poslať, aké robíte veľké priestorové dekorácie a je to praktické, pretože keď máte menší byt a nechcete naozaj nejaký strom, alebo nechcete to mať nejaké pol bytu zaprataného, tak sa vám toto celkom hodí. A myslím si, že aj pod toto sa dajú dať vianočné darčeky. Tak toto je veľká, skúsime si aj malú. Takže poďme na to ešte raz. Máme jednu skvostnú dekoráciu, už máme. No a teraz poďme si urobiť také menšie dekorácie na stôl. Ja to používam dosť často. Ak nemáte čas, alebo sa vám jednoducho nechce, alebo nie ste nejaký veľký odborník na dekorovanie, nechcete sa s tým bavrať, tak urobte takúto vec. Toto sa dá ľahko kúpiť v každom obchode so sklom. Sú to krásne nádoby, veľmi pekné, dobre fungujú a použite, buď kúpite nové gule, dostať ich v takom jednom obchode na i. Netušíš. Ale aj v každom inom a jednoducho
Alebo použite staré gule, ktorých máte celú kopu. Nič ľahšie. Naplníte až po okraj. Dobre, takže máme jednu úplne jednoduchú dekoráciu, ja to používam, fakt je to super krásne a žiadna veda. No ale keď chcete efektnejšiu, hlavne keď máte deti, tak to lepšie vyzerá, tak dáte tieto isté gule, ale dáte medzi to svetlé. Ja som dneska vybrala teplé, lebo však už studené nemám. Ale teplé vyzerá, ja mám radšej teplé. Najprv tam dajte na spodok tú baterku, čo je úplne geniálna vec, lebo keď na to nahážete gule, tak to nemôžete vypínať. To mi nevychádza. Ale ono sa to potom nejako posunie. Takže poď dajme to takto a budeme to medzi to budeme klásť tie svetielka a uvidíte, ako to čarovne vyzerá. Nič ľahšie nie, dokážem dokonca aj ja. A keď to dokážem ja, tak to dokáže každý. Naozaj nemám vysokú školu dekoratívnu. Je celkom moja silná stránka. Nič ľahšie nie je, ako naplniť dve krásne vázy krásnymi gulami. Jednu môžete dať svetelku, tú druhú nie a hotovo. Máte na kraji stola a máte celé Vianoce krásnu výzdobu. A keď nechcete kupovať nové vázy alebo gule, tak vázy má doma každý, nejaký akýkoľvek druh vázy a toto máte 30 sekundovú dekoráciu, pozrite sa. Vysypem piesok, viete, kde to dostať? Hotovo. Môžete dať zlatú, ja nemám zlatú. Tu vysypem do ďalšej vázy zlatú, to je teraz moderné, zlatá je moderná. Nové trendy. Dáte červenú alebo bielu, nejakú inú. Máte krásne dekorácie. Toto vydrží niekoľko, možno aj mesiac. Vyzerá to fakt dobre, každý večer si zapálite a máte nádherné Vianoce aj s obyčajnými vázami za pár korún. 30 sekúnd to trvalo, možno aj menej. Dobre, ďalšia 30 sekundová dekorácia, veľmi jednoduchá aj pre také blondíny ako som ja. Je to blondína, možno z Londýna, ktorá nahradzuje adventný veniec. Sú takéto banky alebo také väčšie poháre, keď máte, určite ich máte, môžu byť aj pivové, ono to vôbec nevyzerá zle. Použijeme sviečky, ale ich takto ozdobíme dokola. Buď všetky, ak máte toľko guličiek, ja som kúpila menej, tak takto. Ono som kúpila viac, ale neviem, kam som ich dala, samozrejme. Takže to bude takto ozdobené a toto dáme, sem dáme túto reťazku. není problém. Ne. To dáme sem, pekne dokola. Ja som veľmi pyšná na to, že som teraz dokázala za pol hodiny vyrobiť, pretože ja nie som veľmi zručná vo vyzdobovaní. Takže máme tu taký skoro vianočný stromček, máme tu krásnu výzdobu na stoli, máme tu dokonca aj adventný skoro veniec. No a je to podľa mňa veľmi pekné, elegantné a vkusné a hodí sa to do každého príbytku. Ja si myslím, že aj vy to dokážete. Pošlite mi vy nejaké tipy, ako rýchlo zdobíte vaše vianočné byty, budem veľmi rada.